Ahojte, zdravím vás. Dnes si predstavíme tento produkt a je ním vlastne, toto je jeden produkt, je to dvojzložková maska, takzvaná botox maska vo fľaške. Ukážeme si použitie, aby ste videli, ako sa používa, pre koho je vhodná a proste celkovo aj ako si ju máte namiešať. Ona sa mieša jedna k jednej, takže určite by som volila lyžičku. Tu mám štetec, to pozerám, kam som si ho dala. A vlastne aj naše štetce sú, máme aj od nás Nuskinu. Takže tuto je vlastne ten dvojzložková maska, sa skladá z takéhoto púdru a z takejto tekutiny. Vlastne je to púder a aktivátor. Ja si zvyknem miešať túto dvojzložkovú masku, túto botoxovú masku v tomto akoby vrchnáčiku a dáte si sem jednu lyžičku, môžete aj menej, ale toto tak stačí vydatne na tvár. Ale môžete aj zarovna jednu lyžičku púdru a jednu lyžičku tekutiny. Táto maska obsahuje škrob, obsahuje aloe vera a obsahuje vlastne zložky, ktoré jednak ako aloe vera hydratujú pleť, ale ono vlastne aj vypínajú pleť. Obsahuje aj výťažok z bielka a vlastne z vaječného bielka. A tu si vlastne takto, ja som si tu dala 1:1 a namiešame si takú kašičku. Keďže som mala kopcovú lyžičku, tak si pridám ešte trošku aktivátora. Ja vám aj ukážem, ako by to malo mať konzistenciu. Ono takto si to vlastne na ne pridáte. A hneď si ukážeme aj to nanášanie. Ona má vlastne vzniknúť taká ani hustá, ani riedka, vidíte, masa, by som to tak povedala. A na vyčistenú pleť vy si ju nanášate takto. Veľmi jednoducho, prakticky, z dola nahor, klasika, aby vám to nestekalo, aby to ani nebolo príliš husté. A čo vlastne robí takáto faceliftová maska naša? Ona vlastne vypína, ja vám poviem, dočasne vypína pleť, vyhladzuje vrásky a poviem vám, čím viac vrások niekto má, tým je ten efekt viditeľnejší, pretože ona, ako si ju nanesieme, necháme si ju pôsobiť zhruba 20-30 minút, ona stúhne, že na betón, že úplne, že neviete sa smiať. A ona zmrští tie vrásky, vypne pleť, akoby tak sa scucla a tým pádom ona vám vyhladí vrásky, vypína pleť. Naozaj tie dámy, ktoré majú že fakt hlboké vrásky, ochabnutú pleť, tak tam je ten výsledok naozaj najviditeľnejší. Ale pre koho je vhodný? Je vhodný pre každého, kto si chce s okamžitým efektom vypnúť pleť, vyhladiť vrásky, ale samozrejme vám poviem, že ono je to písané dočasne. Ale keď si ju vyrobíte často, naozaj prvé 2 týždne odporúčam každý druhý deň a potom stačí 1-2 krát do týždňa. Tak vtedy, keď si ju naozaj robíte často a poctivo, tak vtedy, kým ju samozrejme používate, tak dosahujete trvácne výsledky na ten čas, na ktorý ju proste vy, keď ju stále používate. Takže takto, ona má inak veľmi príjemné krémové zloženie. Je akože bez nejakej vône, není nejaké parfumované, čo mne teda parfumované produkty dosť prekážajú, keď sú silno parfumované. A takto vlastne si to nanesiete. Je to také veľmi príjemné krémové. Takže po tých 20-30 minútach, ešte tu mám nejaké zbytky, dosť som si to dala inak. Môže sa inak nanášať aj na dekolt, ale tu odporúčam si nechať takúto čiaru, kde si nenanesiete, pretože ono vám to zmrští, až natiahne fakt, že celú tvár. A jedna moja zákazníčka mi poslala takú fotku a vyzeralo to fakt komicky, ale nebolo to až také príjemné, keďže naozaj ono to stúhne na betón, ako som hovorila. A vďaka tomu vám vyhladí pleť, vypne vrásky. Pre koho je vhodná táto maska? Určite pre tie dámy, ktoré chcete mať naozaj okamžitý výsledok, ale samozrejme treba tam aj pravidelnosť, ale už okamžite vidíte prvé výsledky. Veľmi pekne tonizuje pleť, čiže vyrovnáva tento pleti. Tá pleť je taká hydratovaná, by som povedala, taká jemnučká a taká vyhladená. Aj na mojej pleti je to cítiť. A čo sa toho týka, je to aj pre tie dámy, ktoré proste máte záľuh na naše technológie, alebo majú záľuž na naše technológie, proste, ale sú prídrahé, čo je úplne prirodzené proste, že nie každý má na to financie, je to úplne v poriadku, tak práve pre tie je toto výborná alternatíva, je práve táto botoxová maska, ona vydrží fakt, že zo pár mesiacov, kľudne 3, 4, 5, podľa toho, ako často ju používate a je výborná. Takže toto odporúčam.
so štecom si to takto nanášať. Teraz vlastne ja si toto umiem a túto masku odporúčam po tých 20-30 minútach, keď už fakt, že sa dá na to naozaj až zaklopať, tak odporúčam umyť vlážnou, teplou vodou, nie horúcou, ani to nie nejak zlupovať, to proste, aby sa tá pleť nepoškodila, ale naozaj pekne to zmyť a pekne vlastne si to dať dole. Takže takto je použitie našej botexovej masky.